jednoducho tá divočina je tu tak nedotknutá, že človek si tu zrazu úplne utrasie myšlienky. Zrazu si začneš všímať úplne iné veci. Hukot rieky, šum lesa. No je to také, že človek proste tu nemá žiadne spojenie, žiadny internet, žiadny signál mobilný, žiadne Wi-Fi, nič jednoducho. Jediné spojenie je v podstate spojenie s lesom alebo s prírodou a toto človek, to spojenie je na 100%.